V druhom pilieri si na dôchodok sporí viac ako 1 milión 600 tisíc sporiteľov a majú v ňom úspory za viac ako 12 miliárd eur. V treťom pilieri si sporí 950 tisíc ľudí. Ste v ňom aj vy? Ak hej, alebo sa chystáte mať sa v dôchodku lepšie, určite vám zaujímavé informácie prinesie aj nasledujúci rozhovor s Martinom Pivarčím, podpredsedom predstavenstva Stabilita. Vítajte v štúdiu. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Čo je to doplnkové dôchodkové sporenie? Doplnkové dôchodkové sporenie, alebo aj ľudovo tretí pilier, je súčasťou trojpilierového dôchodkového systému na Slovensku. Sú vlastne príspevky účastníkov v ňom, ktoré sú spravované súkromnými doplnkovými dôchodkovými spoločnosťami. Sú momentálne 4 na Slovensku a jednou z nich je aj Stabilita. Je to pilier, ktorý je dobrovoľný, čiže nemám povinnosť do ňoho vstúpiť, ako napríklad v prvom pilieri, a nesie prívlastok aj doplnkový. Ten doplnok, niekedy sa v treťom piliere na to hneváme, že vyzerá to, ako keby to bolo nepotrebné niečo alebo zbytočné, ale opak je pravdou. Z našej skúsenosti vlastne až účasť v prvom, druhom a treťom pilierom súčasne dokáže generovať nejaký nadpriemerný dôchodok v budúcnosti, nadštandardný, a potom neskôr teda aj nejakú dôstojnú starobu v budúcnosti vo finančnom vyjadrení. Ten pilier ako taký charakterizuje vzťah zamestnanec a zamestnávateľ. To znamená, že je k tomu treba aj zamestnávateľ, ktorý mi poskytne sociálny benefit ako zamestnancovi, že môžem vstúpiť do tohto tretieho piliera. Čiže funguje to v podstate tak, že prispievam do systému ja ako zamestnanec a prispieva mi zamestnávateľ rovnako. Niekedy je to teda jednak jednej, niekedy niektoré firmy sú ešte štedrejšie a prispievajú dvoj- alebo trojnásobok toho, čo prispieva zamestnávateľ. Čiže keď to poviem vo finančnom vyjadrení, ja ako zamestnanec prispievam napríklad 25 eur mesačne a zamestnávateľ mi rovnako prispieva 25 eur mesačne. Čiže moje zhodnotenie je už 100% ako keby, a ešte som nič neurobil preto. Ešte som neinvestoval na kapitálových trhoch. Čiže toto je obrovský benefit pre zamestnancov. Ďalší benefit, ktorý sa spomína, je daňová úľava pre zamestnancov. Je možnosť si ponížiť daňový základ pri daňovom priznaní o sumu 180 eur. Toto sa týka príspevkov iba zamestnanca, ktorý vlastne si odvádza do tretieho piliera. A ak teda suma jeho príspevkov je aspoň 180 eur, o túto čiastku si vie ponížiť daňový základ a úsporí teda na dani len vďaka tretiemu pilieru. A tento benefit je viac menej pre všetkých. Nielen pre zamestnancov, aj pre nezamestnancov, aj pre študentov, aj pre nezamestnaných ľudí. Medzi ďalšie tie benefity sa radí to, že účastnícke konto zamestnanca a príspevky na ňom sú predmetom dedenia, ak by sa niečo stalo. A celý ten systém, tretí pilier, je dosť variabilný. To znamená, že vyberám si jednu DDS-ku, jednu doplnkovú dôchodkovú spoločnosť zo štyroch, a v rámci nej si vyberám aj investičnú stratégiu, ktorá ma zaujme. To znamená príspevkový fond, ktorý viem kombinovať s inými fondami a v čase ich meniť. Čiže asi od toho výberu toho fondu potom záleží tá výška toho dôchodku alebo toho, ako si prilepším na dôchodok. Áno, je to celá investičná stratégia, ako keby od začiatku, aký fond si vyberiem na začiatku a ako spravujem tú investičnú stratégiu do budúcnosti. V podstate na začiatku je to dosť jednoduché v tom, že platí taká priama úmera, čím je človek mladší, tým ako keby dynamickejší fond si vyberá do budúcna. Nie je to nejak komplikované, ako keď idem do privátneho bankovníctva, povedzme, kde ma testujú rôznymi MIFIDmi. Tu platí taká priama úmera, čím som mladší, tým dynamickejší fond ako keby vyberám, pretože mám ako keby dlhý investičný horizont na to, aby som poberal čo najvyšší možný výnos z toho kapitálového trhu. A zároveň mi nevadí, ak nejaký rok je volatilnejší, to znamená, že mám nejaký cenový rozkmit na trhu, pretože viem, že ešte ma čaká veľa rokov do dôchodku. Viete to vyjadriť aj finančne, že koľko si naozaj prilepším v tom dôchodku? Koľko to môže byť tá čiastka? Skúsme najskôr tak komplexnejšie, keďže hovoríme o trojpilierovom systéme. Máme ten prvý pilier, ktorý voláme aj povinný. To, keď sa hovorí o dôchodku, tak ľudia myslia na dôchodok na tento prvý pilier. Čiže mám ako zamestnanec, zamestnávateľ za mňa robí odvod do sociálnej poisťovne vo výške 18% z môjho vymeriavaceho základu. A vlastne tieto odvody mi generujú v budúcnosti môj dôchodok, ako keby. Finta však je v tom, že z týchto mojich odvodov sa platí ako keby dôchodky súčasných dôchodcov. Čiže ja, keď budem raz dôchodca, budem sa spoliehať na to, že vtedy pracujúci ľudia a ich odvody budú dostatočne veľké na to, aby zaplatili môj dôchodok. A tu nastáva ten problém, že musím sledovať pomer počtu dôchodcov a počtu zamestnancov.
Ak je počet zamestnancov dostatočný a počet dôchodcov je nízky, tak na dôchodky máme. A keď je počet dôchodcov príliš vysoký a počet zamestnancov príliš nízky, tak ten systém nie je stabilný a ja na dôchodok ako nemám. Tedy vlastne prípada do úvahy kombinácia prvého a druhého piliera, čo ľudia veľmi často rozdelia si vlastne ten svoj vymeriavací základ 18% nielen do prvého piliera, ale aj do druhého piliera, či diverzifikuje ako keby tie svoje zdroje v budúcnosti, ktoré im budú vyplácané. A vtedy prichádza na rad aj tretí pilier, aby ten dôchodok bol ešte vyšší teda. Čiže vieme sa dostať k nejakej finančnej čiastke, napríklad pokiaľ budeme brať dôchodok okolo 450 eur z toho prvého a druhého piliera, dajme tomu, tak koľko to môže byť z toho tretieho piliera? Tak tamto závisí od výšky príspevku, ktorý si ja dávam. Čiže je to na dohode medzi mnou a zamestnávateľom, akú výšku príspevku ja odvádzam do systému, akú výšku príspevku zamestnávateľ odvádza do systému. A závisí to veľmi od toho, kedy ja vstúpim do systému. Pretože ak tam vstúpim ako 55-ročný, tak mám, dajme tomu, 9 rokov do dôchodku a to moje účastnícke konto ako keby nestihne dostatočne narásť. Ak tam vstúpim po škole ako 25-ročný, tak mám skoro 40 rokov a je rozdiel teda, že moje účastnícke konto bude oveľa väčšie a tým pádom aj ten môj dávkový plán, teda tá výplata z tretieho piliera bude väčšia. Ale keď si zoberiem také štandardné konto, ktoré idem teda robiť z neho dávkový plán, nech je 20 000 eur, tak potom ten dávkový plán sa robí na 5 rokov zväčša, čiže nech je to 4 000 eur a dávky sú vyplácané kvartálne, takže raz za kvartál dostanem takúto dávku, povedzme 1 000 eur. To je vlastne ten môj ako keby doplnok k prvému a druhému pilieru. Čiže dostávam to tých 1 000 eur zhruba tých 5 rokov? Alebo nedá sa to presne kvantifikovať. Závisí teda, aké to účastnícke konto bude veľké, čiže ako sa mi darilo v tej kariére na trhu práce ako keby. Ako si správne nastaviť tú investičnú stratégiu, aby sme boli spokojní v tom dôchodku? To je to, čo som hovoril, že je tam tá priama úmera, že najskôr si vyberám ako keby mladší človek indexové fondy alebo akciové fondy. Momentálne v stabilite máme 4 príspevkové fondy. Je to ako keby konzervatívny fond, vyvážený fond, akciový fond a indexový fond. Čiže čím som mladší, tak tým skôr vyberám akciový alebo indexový fond. Ten tam nechám ako keby dekádu dve a potom začína tá starostlivosť v tom, že blíži sa môj dôchodkový vek a mal by som začať ako keby skonzervatívňovať tú moju investičnú stratégiu. Podobne sa to deje v druhom pilieri. Čiže ja sa chcem vyverovať tomu, že som posledný rok ako keby v trvalom pracovnom pomere, mám ten najrizikovejší fond a zrovna príde na finančný trh nejaký problém, kde mi akciové fondy klesnú o 10%. Čiže aj moje účastnícke konto klesne o 10% a potom sa nastavuje dávkový plán z toho menšieho konta. Čiže budem mať menší dôchodok z tretieho piliera, čomu sa chcem vyvarovať. Práve preto začnem povedzme 10 rokov pred dôchodkom skonzervatívňovať tú svoju stratégiu a prehodím to konto povedzme z akciových fondov do vyvážených fondov a neskôr 5 rokov a menej rokov ešte do konzervatívnejších fondov, aby som presne, ak príde na trhu nejaký problém, ochránil to svoje celé konto a ten dôchodok bol čo najvyšší z tretieho piliera. Ideálne, aby človek bol spokojný asi potom prísť osobne na pobočku a nastaviť si to tam. Áno, nastavuje sa to tam. V podstate na toho účastníka máme jedinú otázku, ako dlho ten dôchodok z tretieho piliera mieni čerpať. Čiže minimum je 5 rokov a maximum zora nie je ohraničené. Máme teda skúsenosť, že s väčšinou je to 5 rokov, pretože tí ľudia si chcú ešte užiť ten dôchodok, ktorý to účastnícke konto im tam narastlo a teda sa nastavuje frekvencia výplaty a to je vlastne všetko. Čiže už len na záver zhrňme, ako si môžeme čerpať tieto prostriedky? Čerpať prostriedky, teda mám ukončenie trvalého pracovného pomeru, mám o tom nejaký doklad, kontaktujem svoju doplnkovú dôchodkovú spoločnosť, tam mi vypracuje dávkový plán, pýta sa ma práve na toto, ako dlho budem čerpať dôchodok z tretieho piliera, nastavia sa dávky a v podstate nastavím číslo účtu a chodia mi tieto dávky na číslo účtu. Ďakujem vám pekne za praktické informácie. Ďakujeme, dovidenia.